Zimný štadión v Bánovciach nad Bebravou sa stal hostiteľom seminára trénerov mládeže Slovenského zväzu ľadového hokeja. Je to seminár zameraný na praktickú stránku, na tréningové jednotky a celkovo na to, čo robiť v rámci týchto ročníkov s deťmi. V stredu 19. októbra sa ho zúčastnili tréneri z nášho regiónu, napríklad z Nitry, Nového Mesta nad Váhom, Piešťan, Púchova, Trenčína, Partizánskeho, Topolčian, ale aj Bánoviec nad Bebravou. Dôvodom tohoto seminára, ktorý robíme v Bánovciach, je to vlastne spätná väzba trénerov a požiadavka trénerov z minulého roka na základe toho, čo sme s nimi robili minulý rok. Tréneri sa vyjadrili k veci, že by chceli viacej ísť do praxe, viacej vidieť možno niečo naživo. V doobednej časti piati lektori pomocou videí viedli vzdelávanie a vzájomnou komunikáciou rozoberali a zlepšovali tréningové procesy. Po obede sa pozornosť účastníkov seminára zamerala na ľadovú plochu, kde sa počas tréningového procesu predstavili mladí hokejisti a lektori. Tieto semináre sú určené prioritne pre trénerov v žiackých kategóriách, to znamená určitá prípravka 5. ročníka a starší, mladší žiaci. Práca s mládežou je existenčným základom každého klubu, ktorý vidí svoje pôsobenie v budúcnosti. Ideme to po celom Slovensku. Toto je už posledný seminár z tých 6, ktoré sme absolvovali po Slovensku. A preto som aj rád, že sa nám podarilo nájsť priestory tu v Bánovciach, kde nám ten tým ľudí okolo zimného štadióna vyšiel v ústretí a chcel by som im touto cestou aj poďakovať za to, že nám tu takéto podmienky pripravili. Systematická odborná príprava a preškoľovanie trénerov mladých hokejistov je spôsob, ako vychovať zo slovenských chlapcov i dievčat nositeľov slávnych svetových mien hokeja.